Čo hovoríte na takéto vyberanie peňazí pred obchodom? Čo, mne sa to nejako extra veľmi neľúbi. No sem tam dám, keď mám, tak dám. Čo ja viem. Sa to mohla ináč nejako. Viete, ako každý nemá peniaze, toľko veľa peňazí. A... Poznáte tú pani? Nepoznám. No a sem tam, keď je na onkológiu, tak dám tam, no ale my sme tiež mali švagra a nikto nám nepomáhal, sami sme si museli pomáhať. No ale tak dám, no. 50 centov, ako euro. Čo hovoríte na takéto aktivity? Ja nehovorím nič. Je to strašné. Na čo tu vyberáte teraz peniaze? No, ako pre mňa. Čo s nimi robíte? Ja čo s nimi robím, aj na nájom. My bývame v Hliníku. Na Dronu sme bývali v Lovči a sme sa ako presťahovali do Hliníka. No a tam bývame u takého pána. Jemu nájom platíme. A čo môžem ako tak s nimi robiť? Na nájom a na jedlo. A pre mňa. A kde majú mať tí ľudia záruku, čo tu chodia, že tie peniaze budú použité na toto? No, tak oni môžu, lebo ja môžem im dať aj číslo na toho pána. A on vám povie, 150 eur jemu mesačne platíme na nájom. No, ale tiež nemôžu si byť istý, že ja ten pán... Ja vás neklamem a nemám vás čom klamať. A nikdy vás nenapadlo, že niekomu to môže prekážať, že sedíte pred obchodom? No, tak môže, to nehovorím, ale ja tu pani nič nepýtam, ani neobťažujem nikoho. Nikomu sa neprihovárate? Nie, ja tu len sedím, pán vedúci vie, a to je všetko. Ja tu nič nikomu nerobím, len sedím. A nikomu sa ani ja neprihováram. Tak ja neviem, že by im to mohlo vadiť. Akože mne osobne to neprekáža. Neviem, keby som bola možno v jej životnej situácii, možno, že by som aj to isté robila. Takže asi tak, no. Dúfam, že tie peniažky využije na svoje potreby, čo potrebuje. Neviem, no. Ale na niečo, nie nejaký alkohol alebo tak, no. Kedy vás napadlo vyberať tieto peniaze? Odkedy to tu robíte? No, tu v Žarnovici. No, tu v Žarnovici. No, tak ja vám poviem pravdu, my to aj inde tak chodíme. A ešte vám nikde nikto nič nepovedal? Nie. Zatiaľ nie. Aj v Turčianskych Teplicach tam chodím pri tú pílu. A môj otec ako Pritesko, Miroslav Sikela, no a my sme boli tak aj na Markíze v Reflexe, televízii, ak ste nás videli, v roku 2010, 15. februára. Dokedy ešte sa chystáte vyberať tie peniaze? Koľko potrebujete nazbierať? No tak ja tak aj na jedlo, na cestu. Na tom pánovi. Takže to bude vlastne stále, budete tu takto sedávať a vždy ale priebežne, hej? Ja sem stále nechodím každý deň. Každý druhý? No, tak keď sa dá, tak idem sem a keď, ale inak stále nie. Nezdá sa vám, že sedíte nejako blízko pri vchode, aj pri Tesku, aj tu? Ja nesedávam pri Tesku. To neviem, kto vám povedal, ale ja pri Tesku nesedávam, lebo tam ani by ten pán ako nenechal. A tuto s vedúcim sa bolo cino pýtať a pán vedúci povedal, že môžem. Čo hovoríte na takéto aktivity? Aj. Človeku je to ľúto, že to tak, no ale no čo už. Dnesná doba si to akože žiada ozaj asi takto, pre takýchto. Čiže to aj podporujete? Ale no, neviem, že celkové, že či to podporujem, alebo čo, ale no, ľúto mi je jej. Viete, ja som stratila chlapca malého, zomrel mi a keď vidím takýchto, že bezmocných ľudí, tak mi je to ľúto. Tie peniaze dávate s otcom na alkohol? Nie.
to nie. Čo nám môžete k tomu povedať? Ja vám poviem tak, odsúdem si to jedno. Ja vám poviem tak, že on keď ako zúfali, tak on si to jedno, poviem otvorene, to jedno pivo dal jemu, nie z týchto peňazí, čo. On z takto aj brigády, ako žiari, pomáha u Milana, čo má takú reštauráciu, ja vám poviem tak, ako je. On si pomôže, ako aj tam niečo zarobiť, a on si z toho kúpi, ale z mojich vyzbieraných nie. To vám môžem povedať, že to nie. Tí ľudia, čo to povedia, akože na nás, tak to nie. Keď si on zarobí, akože na brigáde, tak prečo by si on nemohol ako dať? Lebo ja vám poviem tak, my poriadne bývanie nemáme, my si musíme takto každý deň pomáhať pani, nám aj Markéza nasľuboval, sponzorov, všetko. Akože stretla som sa už s takými zbierkami, ale akože s tým nesúhlasím, lebo Boh vie, kam idú tie peniaze, nikto nikdy nevie, kde skončia. Takže asi taký je môj názor na to. Tak ja to väčšinou ignorujem, takže s tým ani nesúhlasím v podstate, pokiaľ si človek nejak poctivou prácou, alebo teda, že vidím, že niečo aspoň predvádza, nejaké umenie, tak áno, som ochotná prispieť, ale inak nie. Čiže máte nejakú negatívnu skúsenosť? Nie, v podstate ja to ignorujem. Hovoríte, že otec pracoval 33 rokov, tak no, kde 22 rokov. Tak určite má dobrý dôchodok. Kde dávate jeho? Aj nemá, váš? Nemá dôchodok, lebo mám 55 rokov a on si chodí vypomáhať takto. A prečo ešte teda poriadne nepracuje, keď nie je na dôchodku? Prečo nepracuje tam, kde pracoval? Pracoval, ale jeho, nielen jeho, Penta, čo to zobrala, v závode SMP žiari na dronom, tak oni poprepúšťali veľa ľudí, čo mali aj po 33 rokov odrobených. A váš dôchodok invalidný? No, môj dôchodok ja mám, no ale mne tiež sťahujú. No ja som však chodila do Levoči do školy, tam pre tých nevidiacich, čo je. Tam som aj do škôlky chodila, potom do základnej školy. No, ale to sú roky, ale kde ste minuli tie peniaze z dôchodku, keď každý mesiac dostávate? Aké z dôchodku? Ja veľa toho dôchodku nemám, pretože mi je sťahujú, čo sme bývali v Lovči, tak som si zobrala nebankový úver a som, ako ja som nevedela, do čoho idem, a sme to zobrali, ten úver, a tak. Nám je to teraz sťahujú. No veď, ale už tam nebývate a ešte platíte úver? No veď, úver platím, lebo mi tam dali úroky. Keď sa to poriadne nesplácalo, ja to platím exekúciou. Ja mám o tom aj výmer, môžem doniesť aj ukázať, že ja to mám. Tak z pohľadu z mestskej polície môžem povedať toľko, že žiaden predpis alebo žiaden zákon nepojednáva o tom ožobraní. Takže v tomto máme ruky zviazané a vlastne v takomto prípade nemôžeme robiť, dá sa povedať, nič. Hej. Títo ľudia, v podstate je to na dobrovoľnosti občanov, či týmto ľuďom dajú niečo alebo nedajú. Hej. Ono ešte môže byť to, že ako sa tí občania pri tom správajú, tí žobráci, hej, či vlastne nejak sú dotierní, či nejako, ja neviem, veľmi sa tlačia na tých ľudí a chcú tie peniaze, tak to je ešte také otázne, ale aj to je ozaj tak na váškach, že musí to vzbudiť nejaké verejné pohoršenie a musí k tomu sa vyjadriť aspoň traja ľudia, ktorí by akože tak pociťovali takéto verejné pohoršenie. Ale ináč vlastne nemôžeme spraviť v podstate. Nemôžeme ich postihnúť, týchto ľudí, akože za to, lebo vlastne nič nerobia protizákonné. A vy aj nejak odlišujete a zistujete, či vyberajú kvázi na nejaké akože zbierky? Či to majú teda zo zákona povolené, alebo je to len akože pre seba? Hej, teda? Áno. Keď vidíme, že v podstate títo ľudia sú, ja neviem, pred poštou alebo pred Teskom, hej, tak samozrejme takýchto ľudí kontrolujeme.
Väčšinou sú to ľudia, ktorí majú na to aj oprávnenie, kontrolujeme doklady, ktoré vydáva ministerstvo vnútra, hej, takže to všetko vlastne skontrolujeme, či vlastne skutočne tá zbierka je oprávnená a či tí kvázi pracovníci, hej, lebo sú to vždycky nejakí najatí ľudia, či vlastne majú na to patričné povolenia. Takže áno, kontrolujeme to. Snažíme sa to vždy kontrolovať, keď toto vidíme, že sa to vlastne deje v našom meste. A takíto sú potom postihnutelní? Teda takíto, čo vyberajú akože nejaké zbierky, akože na nejakú charitu, akože na nejakú akciu a nemajú to povolenie, alebo tak, je to sfalšované, tak už sa vtedy dopúšťajú niečo? Tak je to ťažko, akože vlastne... Zatiaľ my sme takýto prípad akože nemali, vlastne, že by sme... našli nejakého takéhoto, čo vyberal takéto peniaze a vlastne nemal na to nejaký súhlas. Tak potom áno, určite, že sa dajú podniknúť určité kroky v tom smere, lebo vlastne sa tam nezákonne obohacuje na úkor nejakých falošných dokladov a tak ďalej. Takže vtedy ja určite hej. No. Ale čo sa týka takýchto tých klasických, hej, čo vlastne stáva sa, však teda určite občania vidia takýchto občanov, že žobrú tie peniaze. Takže to sú ozaj takí, ktorí na to určite nejaké oprávnenie majú, ale zase to nie je zakázané. Mm-hmm. Čiže ak som to správne pochopila, ak by som to mal zhrnúť, tak v podstate pokiaľ títo žobrajúci ľudia nejako neobťažujú, nepohoršujú, áno, nezavadzajú áno, alebo presne. Niečo obdobné, ničoho sa nedopúšťajú a tým pádom vy nemôžete robiť áno, nič. Áno, presne. Ale zase ako náhle by tam bolo nejaká dotieravosť, tak v podstate vás áno. Môžu kontaktovať. Áno, môžu, samozrejme. Teda... Samozrejme, môžu nás kontaktovať. Pokiaľ by boli nejaký, ja neviem, pritom nejaký agresívny, alebo ja už neviem, strašne by tlačili na tých ľudí, dokonca by si vyžadovali tie peniaze a tak ďalej, tak vtedy áno, že môžeme nejako zakročiť, ale vravím, že musí sa na to nájsť aj nejakí svedkovia, ktorí nám to vlastne akože potvrdia, že vlastne k takýmto incidentom dochádza. Môže to byť vlastne takéto verejné pohoršenie, ale musíme mať na to aj patričných akože svedkov, keď chceme niečo takéto akože realizovať. A vy ako polícia, mestská polícia, to pociťujete tu v Žarnovici, že je to častý a umyslím takéto žobranie. Samozrejme viem z veľkých miest, že tam je to úplne bežné, hej, že na po tých námestiach a tak ďalej. A tam ale polícia sa snaží aspoň vytlačiť z centra takýchto žobrajúcich ľudí. Tak samozrejme, my sa tu stretávame, určite občania vidia tú, dá sa povedať, tú slepú, občanku, hej, ktorá vlastne s tou cedulkou stojí pri tých predajných, ja neviem, centrách, hej, a na tej cedulke, dá sa povedať, vyzýva občanov, aby jej prispeli na živobytie a tak ďalej. Takže stretávame sa s takýmito ľuďmi tu. Snažíme sa aj my ich tak akože vytlačiť, stadial to, ale poviem vám, že je to také dvojstranné, pretože na jednej strane sú ľudia, ktorým sa to akože tak kvázi nevidí a na druhej strane sú zase ľudia, ktorí ich zastávajú. Takže stretávame sa a už sme sa neraz tým stretli, že snažili sme sa ich akože vytlačiť stadial to z mesta preč, aby odišli, ale stretli sme sa s tým, že ľudia nám začali zastávať, hej, a v tom slova zmysle, že vlastne nič zle nerobia a že vlastne oni si tiež takto nejako zarábajú peniaze na to živobytie. Dokonca ešte pred nami im hádžu tam peniaze. Takže je to také nazvážené, hej, dvojsečné nazváženie a vlastne dostávame sa aj my do takej situácii, že jedni sú proti a druhí sú za a vlastne stretneme sa aj my v takej potičke, že vlastne jedni ich obhajujú a druhí vlastne nesúhlasia. Takže je to aj takáto situácia. Dokonca je to situácia aj teraz nedávno, že vlastne keď majú súhlas od tých obchodných centier, že vlastne môžu tam stáť, hej, to je zase ďalšia vec taká. Dokonca im poskytnú nejaké malé práce, ktoré oni vykonajú a dostanú za to finančnú odmenu. Takže je to také zvláštne, že vlastne sú ľudia, ktorým to vôbec nevadí, sú ľudia, ktorí ich práve že podporia. Mali sme možnosť vidieť, že im tam fakt hádzali peniaze. A sú ľudia, ktorým sa to vlastne akože tak nevidí. Ona je napríklad taká, že vlastne ona neobťažuje ľudí, ona stojí vlastne, nič nehovorí a ona má tú cedulku a vlastne nevtiera sa. Hej,
ozaj, že je, závisí to na tom každom občanovi, či jej dá niečo, alebo jej nedá nič. Akože. Takže stretávame sa s tú... Máte zviazané kruhy, ruky a je to no. začarovaný kruh v tom. Áno, áno. Zatiaľ je legislatíva taká, že vlastne nám to neumožňuje, nedopúšťajú sa vlastne nejakého takého deliktu, ktorého by sme my mohli, podľa ktorého by sme to mohli my riešiť. Takže asi taká je situácia v tom. My sa ich snažíme troška akože nejak tak vytláčať z nášho mesta, ale vravím, že nie je to vždy jednoduché. Že aj my sa dostávame do potičky s ľuďmi potom, ktorí ich vlastne obhajujú. Takže je to taká zvláštna situácia. Takže ďakujem vám za tieto informácie.